Počkaj, ja s tým, čo s tým? Toto s tým? Pána Boha, za toľko mečov som nestiel. Čo, koľko si ich spravil? 64. Nie. Ide mi na Fajne. To do neho, lebo som sa priklikol. 64. No? Dobre, no. Tak potom, keď stratíš, ešte... tak máme. Nebude ešte málo. Sekeru som z teba krumpáče do ryti. Ja spravil si meče. No nevadí, však nehodia sa. Máme plnú beničku mečov. Ale kamene sú mi na dve veci. Ale však stačí na začátek, nie? Dočkaj, ale čo mi chýba? Dobre, by mal semienka, uvidím preč. Mám ich 20, to mi musí stačiť. Ale to je rytier s kameňom, či som bol hore. A čo ja mám, ja rozmýšľam, že či budeme bývať spolu, lebo ja by som v kľude mohol bývať na tej druhej strane a prepojíme to mostom. Pre mňa za mňa, jak chceš? Spravíme veľký most a ja budem na tej druhej strane. Zas ťa súkromničiť? Nie, ale tak budeme bývať spolu, ty mi to tam celé odbuchneš a ja som skončil. Aha, takže takto. Pamätáme na creeperov, to sme robili videjka. 40 creeperov ti došlo do baráku. Ty kokso, to ani nehovor, víš, aký som bol najedovaný? Víš, jak ma to sralo? To bolo, ja som na to potom došiel, tam bola zvýšená šanca. Aha. Na creeperov. Takže takto. Ináč máme tú mačku, toho rysa ostrovy, tačí, jak sa to volá. Však dobre. Dočkaj, ešte by som chcel, čo by som chcel? Seker. Dobre, môže byť. Ja som vybavený na ťažbu. Tak by ešte do tej diery, čo som spravil. Rob také schodky, ako ja. A či, kde si ťažil? Tam je to ohraničené, hneď vedľa domu. Polovičnými blokmi to tam je. Jaj, tuto? Ale ja som z tebi na drevo. Je, trošku na drevo. Ja som myslel, že ideš ťažiť kamene. Nie, drevo som z tebi, drevo nemáme. Kámo, spravíme sušenky? Čo? Spravíme sušenky z kakaových bobov. Á, sprav čo steš. Bol to ešte ideme natáčať. To točím ešte len 13 minút, čo som to pustil, prečo už ste skončiť? Nie, ale sa pýtam, za čo to tam máme. Ja idem za tou mačkou, čo tu je. Ináč zase sú tu ďalšie melóny. Super. 13 minút natáčam. Prámo, počujem, a tu je ďalší henten. Tam mi vda. Ty to je ten istý, čo sme pri ňom boli. Čo? Dobre, to je ten istý, už som sa zlákol, že tu máme ďalší. Ty sa furt motáš na tom ostrove? Hej. Počkaj, semínka som získal voľaké. Počkaj, toto vyčistíme. Ja by som chcel spraviť cestu k tomu onému. Ten obsidian otál si zebral? Nebral to nič. Dobre. Tak nechaj, tam spravíme svatyňu. Aha, jablko mám. Ale vieš, čo som našiel? Obsidian. Super. Obsidian nie je nikdy dosť. Ja som strátil tú mačku, to bola taká mačka. Kámo, zase mačky. Ale ináč, víš, koľko to video malo pozrieť? 15 tisíc. Ktorú, ktoré? Však to s tými mačkami, jak si ich zamuroval. No, zamuroval som aj admina. No a to bolo tuším prvé video naše, ne? Hej.
Vidíš, Tam tak... ľudia začali písať, že admin ti dá bana také. Aha. Žabaka zabila takéto veci. Potom odpad dávali, ne? Kámo, mám tu dve jablka. Došla mi sekera, daj ďalšiu. A ináč keď ti mám pravdu povedať, vás ma takto Minecraft baví, keď ho hráme dva, ja keby som ho mal hrať sám a točiť z neho sám videa. Vás ma to baví. Keď doplňujem, že ma neprekvapá je to možné. Ze zadu len tí šmejdi. Kde to bolo, keď sme to našli? Čo hľadaš? Však ten oný lávový oný, ten kotlík, či čo to tam bolo. Neviem. Že tady to bolo, že sa tam išlo. Aha, my tu máme záhradu, super. Ja ono ja to tuto bolo, kde je. Počkajme, ja mám mačku. Teda ešte buď mačky naháňaš. Ja som pri ňom. Čo? Ja vidím ale ovcu. Ale som sa stratil, neviem kde si. Ja som zbadal ovcu, idem za ňu. Ovca nám je na dve veci, už máme. Aj Pagagaj tu je! Ale si to. No, a idem preč, lebo dostával na budku. Neviem, či nevdochnem. Idem preč. A ja sa už nenájdem. Ja mám veľmi zlé orientačné sklony. Idem preč. Neviem, kde som. Som sa stratil. Kámo, som sa akurát na teba teleportol a tam predo mnou buchol creeper. Ja som ho chcel odkrakľovať. A zmizla mi mačka. No, pekne. A si ju zabil ten tvoj creeper. No vidíš to. Aj zel. My to tu vyčistí, máme tu moc zelení. Ja ti tu furt dočujem z hobíka všade, ale nikde ho nevidím. Teraz hlavne nebudú behať hente. Pripri, kde mám mačičku. To je smola, čo? To je práve dobré. Ale keď nemáš mačku. Mám. Dobre, zombíci sú dole. Kámo, ale toto ich tu volia ako moc tých zombíkov. Je volá ako moc. Ale nie. Vlastne si mŕtvý. Aj. Prečo stále zomieraš? Bože, čak na lebo si ty smrlavý zombaj. Zombajdov. Šani, zmizni, idem si zebrať veci a hneď sa ti venujem. A hneď traja, aha, pozri. Aby mi ľúto nebolo. Počkaj, na obiesku mi to ide voľa ako trhanie. Nevíš, čím to môže byť? Aha, Papagaj došol. Papagaj došol. Poď sem, kámo. Jak si ho zeberiem? Pozeraj na to. No papagaja žiadno, musíš
mu dať niečo. Neviem, čo sa mu dáva, som zabudol. Neviem, lebo poď sem, však poď mu dať jasný papagaj, aký je pekný. Pozri na ňo, vidíš ho? Viem, že si ho môže dať na plece, ale netuším ako. Aj mačku tu očujem. Tak to je tá moja. Mačka. Vieš, čo jedia papagáje? Čo? Liepky. Čo? Si robíš prdel, ne? Hej. Juuu, kámo, ale tak už vážne. Však som bol 4 metrov od teba, jak to, že ma ona zasáhol. No a ešte aj týto. Super. Čujeme. Vieš čo jedia? Čo? Premienka. Ja už som asi 45 raz umrel. Ono to niekde píše, ale nechce sa mi to hľadať. Pozeraj, kde je ten papagaj? Počkaj, kosti bez zostáva na frak. Jo, ide ho ochotiť. On potrebuje na to semienka. Je aj papagája. Ale spôr mi to píše na nete. Aha. Jo, mám ho, už je môj. Bacha, zombík, za tebu. Bude letať za mnou? Hej, letí za mnou. Dáme si bublinkové maso. Ale no tak. Ale! Bože. Nemôžeš nastaviť menej tých zombíkov, lebo vážne má seru. To asi nenastavím. O všetko som došol. Aj ty si umrel. Ja som umrel? Áno. Ale Fidu. Aha. To si ma nevedel odstraniť. Však umrel som aj ja. Som ju si mi nepobral veci. Vybral si mi krompač, aby to... Kámo, vidíš to? Ja ho mám na rameni. Tu máš. A to, ja som mal železný. Ale ja nemám železný. Určite máš železný. Nemám. Fíšky. Kebyže mám, tak ti ho dám, ale nemám. Takže nemáš. Nemám! Prečo mi to dáš, máme kamenné. A dočkaj, tu ja je. Aj, tu je. No, nemám. Čil som ho zvadal. Jasné, no. Dočkaj, čo som z teba vysťal, že ja som z teba to drevo. Aha, už ho mám na sebe toho papagaja. Už letel dole. Aha, toho papagaja som z teba ja. Dečkaj, kde boli henty ja oné lávku? Je tu tých papadajov. Čo? Ty vieš, ako veľa ich je tu tých papadajov. No tak všetky, ozaj ja mám nápad, všetkých ochočíme. Jasne. Už sa mi tak chce. Už bežím. Dečkaj, ja ste nájsť tu onú. Máme jaký parádny. Ja pôjdem asi zajtra, alebo kedy ťažiť.
A postavím si most na druhú stranu. Čo, kameňa je tu dosť. Ja s tým nájsť hentom miesto. Ja som vedel, že ho potom nenájdeme, keď si to neoznačíme. Nenájdeme. Však tú ľavú srandu. A ja viem, kde to je. Tak mi to ukáž, lebo tam chcem spraviť cestu. Dnes to nechce. Sa neste, ale mohol by si. Čo chceš? Mohol by si. Ale čo chceš odo mňa? Ja však ukážem, kde to je. Teraz? No nie, zajtra. Tak poď. Počkaj. Kde si? Počkaj, ja si zanesem toho papadája a tú mačku do domu. A tu je aká fajná jama. Chcem tam, chcem mi z okolo ťažiť. Poď sem. Poď sem, poď sem. Hore poď. Jedeš, tu poď. Evidentne mačka. Prečo ideš tam dole? Aj s papagajom. Poď. Ja ti ukážem, kde to je. Strú na teba. Pôjdeš takto iba rovno. Ja tam chcem spraviť cestu k tomu. Tak tu je to. A ja čo chceš tú cestu k tomu? Čo tu je dobrého? Však aby sme sa nestratili. Kde to je? Tak tu, hneď pred tebou. A však tu všetko splýva, to ja to tu chcem vyčistiť trocha. Ale na čo to je dobré, tá cesta k tomu? No len tak, aby som to mal jednoduchšie, aby som nemusel hondiť. Potom neskôrši, ne? Dobre, ale k čemu to využiješ? Tak a čo ja vím? Volá, čo ma napadne. Poď, poď domov. Ukážem ti niečo, poď domov. Počkaj, ja s tým cestu tady to vydrž. Vámi si cestičku. Aha, melón. Melón. Ďalší melón. Lobby, ak ten papa daj na to mačku. Hryzneš ma? Nehryzneš? Enderman? Kámo, mňa si nevšímaj. A ten Enderman, čo tu vlastne robí? Jo, ty dlaby, tak je nejaká šanca, že ti panie z neho perla. Jaj? Čo má, ten papadaj, ono sa nedá spraviť, aby sledel. On skúsa za mnou lieta. No, vidíš to. Ale som sa mi zdá. A nie, dobre, nelieta už. Poď, ideme preč. Poď. Mataj. Počkaj. Mataj. Už tu mám cestu. Veď ja ti ju spravím hneď, si mi mohol povedať, že ešte chceš tu. Nie, ja si ju chcem spraviť sám. Hej, mohli ti pomôcť? Počkaj, mám žradlo ešte voľaké. A mám melúť komu. A kde ste mi ísť? Ja ti utážem len, idem to spraviť tú cestu. Prečo to tam podpaluješ? Nepodpalujem, robím cestu. Robí cestu? A poď ideme preč. Mám kopu vetiť. Neviem, či nezhorím, počte. Dobre, nezhorím. Mám kopu vetiť. Tak chod ich odložiť. Pri sebe. Chod ich odložiť. Odlož si ich. Pohodičke, nebu strese. Čkej, dočkej. Ja priletel odložím môj zapalovač. Čkej. No, takže potom drevo, až by si hľadal v beňách. Pohode. Ale čo, ideme? Vydržte, kde ponáhľaš? Kámo, niečo nám tu horí. Čo by to tam mohlo byť? Nepýtaj, neviem. Ideme? A nie.
Pome. To je ako vážne? No? Však ja nemám nič zlaté, ale tam budú ty prasátka. Kamaráde, ty ani sa hlavne nehyb, keď sem dojdeš. Prečo? Pozeraj, že delne sa to osusí. Čo? Tak pozeraj, tu není žiadna cesta, my sme v strede. V strede čoho? Tu je všetko okolo, ale my sme prešli v strede. Ty bola plávať. To ako, čo sa ti stalo? Tak ti vravím, že tu není žiadna cesta, my sme v strede ničoho. A prečo sme tam teda išli? Čo, ja to nevedel, ja som tu ešte nebol. Super. Ale poviem, vieme, že tu není žiadna cesta. Super. Nevadí, trošku si si zaplával. Super, všetky krompáče, všetko tam ostalo. Abata sa snažil zaplávať v láve. Rúza. Nevíš mi povedať, že nehýb sa, že tam láva, nie. Ja som ti povedal, že tu nič není okolo. Čo si čakal? Ťa ešte aj upozornil. Upozornil. Rúza z tebu. Stane sa, nevadí. Ale už tu je cesta, už je to v pohode. Ja tam nejdem. Bez vrnenia ja tam nejdem. To idem radšej ťažiť. Prečo nemáš brnenia? No však prečo? No máme suroviny, nemáme suroviny, to čo steš? Nemáš suroviny? Však železo podobné z prostosti. Nie, ja som tu alespoň niečo malo postavil, aby si druhýkrát nespadol. No, tak to mi bolo pekne na hovno teda. Ja neviem, prečo si sa rozhodol ísť lietať. Ja som ti nekradol. Najprv si zalietaš a potom ideš plávať. Rúza. Nemáš čo robiť? Asi nie. Víš čo, Bejan, tu je ako tajter lík, ja idem stavať ten most. Ja idem stavať. Ty vôbec sa s tým nerozrúcuj. Ale ja chcem stavať. Ja chcem stavať. Ty choď, vieš čo, ty choď ohradu robiť. Pre kravy. Ja ti postavím most. Pašli na to. Vieš, jak to bude vypadať. Môžem. To musíme urobiť archetypy. Archetypy, no. Babky na trasák. Jedna otázečka, kere tela tu spravilo ten múrik, aby sa nedalo ísť hore, nevíš? A ty múrik? No už ani, už som ho rozbil. Kde si videl múrik? Však jen tam, jak sme išli. Čo? Jen tam, jak sme išli, kamo, my tu máme taký bordel okolo. Že hej, aj mne sa zdá. Idem toto vyčistiť pre tých kravy uláko.